reagujem na cancer. Tipujem, že už len kvôli slovičku reagujem ste klikli na toto video. Bam, čaute, gogo, a dneska nejdeme vtipkovať. Dneska nejdeme natočať let's play. Dneska sa s vami chcem porozprávať o veci, čo mi leží posledné týždne v žalúdku. Čo to je sakra za trend? Ľudia sa zbláznili? Áno. Odpoveď znie, asi áno. Kedy si ku vytvoreniu kanálu bolo treba? Zaobstarať si začiatočnú techniku, aby to video nejak vyzeralo. Vymyslieť si originálny alebo aspoň kvalitný koncept, ktorý by divákov zaujal a vytvoril vám nejakú stálu komunitu. Po tretie, robiť to čo najdlhšie a zotrvať v tom, kým sa dostaví nejaký úspech. OK, stop, stop, stop. To už není aktuálne. Toto už vôbec nie je aktuálne. Vyberiem si nejakého veľkého youtubera, na ktorého nahážem sračky, dúfam, že si to všimne, bude to zdieľať a mne sa priberú odbery. Pretože každý veľký youtuber má určite aj ľudí, ktorí ho nenávidia a dúfam, že sa pridajú na moju vlnu. A keď už domíňam všetkých hejterov, tak ľuďom, ktorí mali predtým strávny názor, skúsim vymyť mozog a aspoň odpadám tam nejakú ilúziu, ktorá by ich donútila ten odber pridať. Potom si nájdem ďalšieho veľkého youtubera a ideme znova. Potom váš kanál vyzerá ako mriežka videí, reagujem, názor. Všetky tieto videá by som hodil do jedného veľkého pitlu s názvom dráma. Doteraz som sa rozhodol k tomu trendu pristupovať ako väčšinou a to je neriešiť to dovtedy, dokým sa to nepochová samo, lebo ľudia skôr či neskôr musia zistiť, že to je úplná p***a. No keď koment sekcie pod mojimi videami začínajú vyzerať takto a ľudia sa vyslovene správajú ako také ovečky, ktoré vyslovene vyhľadávajú názorové videá na situácie, čo mi prípada, že ľudia si už nevedia spraviť na veci vlastný názor. Pozor, problém. Toto nie je len problém komunity YouTube, aby nevyzerala ako bulvár. Tu môžeme byť svedkovia toho, že ľudia si už fakt nevedia na veci spraviť svoj názor. Čo je podľa mňa o dosť strašidelnejšie, lebo si zoberte, ako sú decka manipulovateľné. A keď vidím, ako niektorí ľudia menia názor z minúty na minútu, roztvorím si ich kanál a vidím, Brokolica 333 uverejnila komentár. Gogo, wow, krásny mopsik. Kde na to? Brokolica 333 uverejní komentár. Gogo, ty Slováku. Ja nechápu, jak ťa niekdy mohla sledovať. Ty seš absolútne hrozný človek. Kvôli lidem ako si, ty umieraj, bej si, ty vrahu. Zase sme tu, Gogo je bezvýznamný vrah psov. Gogo, ty si horší než Hitler. OK, cool, cool. Takže na dneska som si vybral troch ľudí, ktorých videá ma zarazili a minimálne nejako sa ma týkajú, ak nie úplne priamo. Tak bez ďalšieho zdržovania poďme sa pozrieť na tri videjka, ktoré som si vybral na analýzu, čo znamená, že si ich tu chcem prehrať s vami, povedať na to, prečo si myslím, že to, čo tam je, nedáva zmysel. A možno rozoberať niektoré psychologické taktiky alebo nátlaky, aké daní youtuberi používajú. Prvý z našich troch subjektov budete asi očakávať, pretože sa stal za posledných dní celkom virálny. Je to možno aj tým, že už na to natočil video Pita, ktoré som ešte nevidel a mám si v pláne od dneska pozrieť. Čo mi pripomína, že som chcel dodať. Keď už som takto naložil na názorové kanály, tak si musíme povedať, že aspoň Dušan a Pita zo všetkých videí, ktoré som videl, do toho dávajú aspoň nejaký zmysel. Prečo keď pozerám Dušanové video, mi nemusí vyslovene dojsť z toho zle? A ešte sa mi stáva, že sa s tým dosť totožňujem. Niekto sa na tým je povznie, zaurobí si z toho prdel, niekto sa len snaží tváriť inteligentne a hladzovať sračkami. OK. Fúhú, damn. To je pekný virál. Prvý objekt nazveme Sara Doggy Style, pretože samozrejme nechcem používať jej reálne meno. Boom! Ešte rýchla poznámka predtým, ako sa začnem vyjadrovať týmto videám. Nechcem týmto videom proti ním štvať svojich divákov, presne ako som na začiatku spomenul, že niekto zvykne manipulovať svoje ovce. Takže vás vyzývam, aby ste ešte pred komentovaním tohto videa pozorne počúvali. Samozrejme sa nemusíte stotožniť s tým, čo hovorím ja, urobte si vlastný názor. A keď poviem niečo ostrejšie, alebo keď vyzerám trošku viac nasrato voči ním, ja sa snažím nezuvoľniť. Nech to je čo najviac úprimné. A naschvál, aby ste ma nebrali, že rozprávam bláznivú vec každú druhú vetu, ale že to myslím vážne. Poďme na to. Už mi došla trpělivost. Dramatická hudba. Na začiatok, musí nemôžu sa už koukať na to, jak vy youtubeři kupujete pejsky za vidinou views. Nemôžu sa koukať na to, jak proste podporujete tenhle ohavnej, nechutnej biznis proste. Ona je Mojžiš. Ona je záchranca sveta. Ona je ten človek, na ktorého Boh takto ukázal prstom. Ona bude spasiteľ. Ona natočí video, ktoré zachráni všetko. Pretože všetci youtuberi si zásadne kupujú psov kvôli videniam. Nemôže tam byť žiadny iný dôvod. To som ja povedala. Je to tak. A ja to teraz zastavím. Nemôžu sa na to koukať, ak plníte útulky a zvyšujete utrpenie iných psov. Uvedomujete si, co vy debilové týmhle spôsobujete? Uvedomujete si to vy? Vy idioti, vy strašné stvorenia. Proste na útulky, poďte sa podrezať, na organizácie tak to hovorí. Děláte. Uvedomujete si, kolik psov... Až sa zasekla, ak je rozhodčená z vás. Chápete, čo vy spôsobujete tomuto dievčatku? Podívejte, čo děláte, co spôsobujete a co podporujete hlavne. OK. OK. Toto ma dostalo, keď som jeho prvýkrát. Ako tam môžeš steknúť zábery z Kambodže? www.youtube.com Worst dog situation. Torturing dogs. Killing. Worst possible conditions. Dogs in chains. Bad. Ow, ow.
Ona si dala vyhľadať najdramatickejšie video z YouTube, len aby v ľuďoch vzbudila pocit, že presne takto vyzerajú podmienky, z ktorých si youtuberi berú psov. Presne takto vyzerá každá jedna chovná stanica v Česku a na Slovensku. Alebo aj náhodou, keby to nebola chovná stanica, nemôže to byť rodina, ktorá má náhodou vrch šteniatok. Čiže vyslovene vám chce povedať, pokiaľ ten pes nemá papiere, musí pochádzať z týchto podmienok. Ne! Neukazujte mi tie závery, ne! Sú reálne podmienky, kedy sa takto správajú ľudia ku psom. Deje sa to. Ja vám chcem ukázať, že to nemusí byť prípad, keď si youtuber zoberie mopsa od nejakej rodiny. A nežíkejte mi. Nechá dramatickú úbohu, pozor na to. Když je to vomílaný furt dokola na každém rohu. Furt dokola, všude. Novina, ve správach, na každý FB skupině, co existuje v psech. Na každý FB skupině. Keby nebolo tohto videa, OK, počul som o množiarniach v minulosti, ale nepovedal by som, že sa to riešilo v takejto miere predtým, ako ona vydala toto video. A nie, že by to bolo riešenie, ktoré by reálne pomohlo tomu zastaviť množiarne a vychovávanie psov v zlých podmienkach. Skôr to spôsobilo to, že každý youtuber, ktorý si kúpil psa, teraz dostáva stovky komentárov od ľudí, čo sa nechali zmotať na toto video. To pod videama dokonce. Lidi sa vás pod fotkama a pod videama ptají, jestli ste podpořili množitele. Kvôli tvojmu videu. Tak mi neříkejte, že o tom nic nevíte. Jste prostě tak debilní a já vám to úplně uprdele tohle z toho. Nebaví mě to, jak jdete, koupíte si psa bez papíru a ovlivňujete tím tisíce, desetitisíce lidí v tom, jak je to vlastně úplně v pořádku jít a podpořit množení a množitelé. Jako třeba ty, Gogo? Pokud se nemýlím, tak tvoje rodina má fenku s papírama a chováte. Moje rodina má fenku s papírmi? Jako, to si ze mě děláš prdel? Či koupíš psa bez papíru a ještě natočíš, jak je z množírny? Natočíš video o tom, jak jedeš do množírny? Bylo tam nevím kolik. Presne tieto dve vety by som chcel vidieť, ako by mi povedala, keby stála tu vedľa mňa a mala by mi to povedať do očí. Poď, baby. OK, to už som trošku moc dramatizoval. Sľúbil som, že si neurobím prdel. Teraz k tomuto konkrétne. Vy ste videli video, kde som Lily dal ľudské. Sú tam zábery aj na to, jak si ju vyzdvihneme a zoberieme od rodiny, ktorá nám ju dala. Teraz pár vied hlavne pre tých, čo si vytvorili názor o tom, aké boli podmienky, odkiaľ som ja zobral Lily, podľa kambodžskej farmy na psie meso. Pre Lily sme si prišli v jednej denníke na strednom Slovensku, kde nám otvoril starý pán so svojou manželkou, ktorí nás zobrali rovno takto pozrieť na celú rodinu toho psa. Predtým, ako nám Lily dali, nás ubezpečili, že nemá pruh, že má očkovací preukaz. Ukázali nám, v akých podmienkach žijú jej rodičia, ukázali nám, v akých podmienkach žije Lily. Dokonca vtedy, keď sme ju brali, mala slabšiu imunitu, takže ju museli brať z domu. Krmili ju len jedným typom značkových granulí pre šteniatka, ktoré nám ešte výslovne hovorili, že máme kupovať len toto, lebo to jej chutí a že to má správne výživné hodnoty na to, aby jej vyrastli kĺby. Pýtal sa nás, kde bude Lily bývať, v akých bude podmienkach, či nebude náhodou s druhým psom. Proste bolo vidno, že tým ľuďom na tom psovi záleží. Ešte ich dcera napísala komentár pod moje video. Keď si čítala komentáre o tých množiarniach, tak by to pravdepodobne rozhorčilo. Napísala, že tieto názory ju urážajú, že ju mrzí, že ľudia majú takýto názor a že píšu veci na jej rodičov, ale vie, ak oni mopsov ľúbia a že ich chovajú celý život. 50 mopsu, typek ti to přinesl před nohy, neukázal ti mámu, neukázal ti tátu. 5-10 mopsov a neukázali mi mamu a otca. Koľko ich tam je? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Z toho túto tí najviac zúriví priplote, ktorých vidíte, sú práve rodičia malej Lily. A museli ich zavrieť do zadnej časti dvora, aby náhodou neutiekli, keď sme prišli. A nech nevyštekajú návštevu, keď si prídu pre jedno z ich šteniatok, ktoré bola konkrétne Lily, čo je dokopy 7. Ostatní patria rodine, ako vidíte, nie sú to šteniatka, ako vidíte, zrejme nie sú na predaj. Tak Sara, sorry, že som te prerušil, pokračuj. Reálne podpořil týrání zvířat, podpořil si černou ekonomiku a podpořil si týrání zvířat. Ty si ešte rasistka, podporil si černou ekonomiku. A trpiej na tý úplne nejhnusnejší zahrade, ktorú sa zapíjela. Ok, to som teraz robil srandu, ale trpí na tej úplne nejhnusnejší zahrade. Úplne to zhodnotila. Tie feny trpia a rodia na tej najhnusnejšej zahrade, akú som kedy videla. Ty nelenže urazíš čiernych ľudí, aj ekonomiku, ale urazíš aj toho pána, že je starý a že nevie zahradkárčiť. Ty si ofenzívna aj úplne inými smermi, to je skill. Ale ne teraz normálne. Co ty Denise, s tvojou tvojí mini chihuahuou? To je skvělý. Zjišťoval jsi o standardu mini chihuahuy? Zjišťoval jsi, jak vypadá takový normální standardní jedinec mini chihuahuy? Asi těžko, protože standardní mini chihuahua neexistuje.
Standard, miničivami, neexistuje, miničivami. Ok, tu už na mňa ide strašne hlboko, ľudia. A toľko času dneska nemám, my sme to rozbrali celé. Dievča sa rozhodlo natočiť video na youtuberov, ktorí si kúpili psa a vymenovať za radom všetky extrémy a najhoršie podmienky, o ktorých sa dočítala na Wikipedii. Ok, verím, že jej záleží na psoch a o tom, jak sa správajú ľudia k zvieratkám. Ale pochybujem, že natočiť takéto video je riešenie. Na jej mieste by som nerobil výhradne video, kde by som naložil na youtuberov, čo si nedávno kúpili šteniatko. Skôr by som robil video, kde by som vysvetlil problematiku množiarní a útulkov a skúsil ľuďom vysvetliť, hlavne pozitívne, nie takýmto nákladom, ako sa to dá zmeniť, alebo by ich motivovala k tomu, aby niečo robili. To by nebolo také volanie o pozornosť, ale skôr reálne dobrý skutok. Druhý z troch subjektov, ktoré budeme dneska rozberať, nazvime Potrat 103. Ako mu vymyslel prezivku Pýta. Tento subjekt by som povedal, že to zobral úplne najvážnejšie zo všetkých. Pretože si už pri začiatku tejto tvorby vytyčil cieľ, kam sa s týmto chce dostať. Povedal, že chce s ohováraním youtuberov nabrať do roka 100 000 odoberateľov. A je vidno, že mu veľmi záleží na tom, aby ten cieľ dosiahol. Pretože ako jeden zo svojich cieľov, ktoré chce zdisovať vo svojom videu, si vybral Edina. Youtubera, ktorý zažíva v poslednej dobe celkom hype a odberí sa mu k tej stovke blížia o dosť rýchlejšie ako túto pánovi Potratovi, aby som nehovoril meno. Aj keď si ich kanály nájdete veľmi ľahko. Čo ale dúfam, že vo vašom zájme nebude. Takže video, ktoré sa má týka tým, že spomína Edina a to, že je môj Pokémon. Ja chránim svet pred veľkou zhoubou, pred youtubery a špatnou tvorbou. Toto nejhorší sú totiž zla, co kdy YouTube postihla. Ze youtuber pstruh je opäť tady. A zmaří vám. Inak ja si veľmi pekne chytil trendu Pokémonov, bez toho, aby na to nadšlo vyslovene let's play, ale pritom pindal na youtuberov, ktorí teraz točia videa o Pokémonoch, lebo to je populárne. A zároveň to použil. Stranie do huby. Ze youtuber pstruh je opäť tady. Ďalšie stranie do huby zároveň. Počuli ste, čo povedal? Ze youtuber pstruh. Sám sa nazýva youtuberom a dá si ako profilovú fotku tričko YouTuberi sú sráči. Moja robota je hotová! Ja už tu nemám čo rozoberať. Tu sa niekto zdiskreditoval sám. Yes! To je sen! Super! Ale ne, poďme ďalej, poďme hlbšie. Starec buzíci, dneska si povíme něco o novém zvláštním druhu Pokémona, který chytil Koko. Je asi 16 let starý. Poďme sa približiť ku kamere. Hovorí dramaticky, aby som pôsobil jak vyspelý tvrďák, ktorý má na YouTube jediný poriadny názor a je to chlapa. Ostatní sú predpubertálne sračky. Váži 60 kg. Teraz som to povedal, do čo sa bude navážať. Dá sa chytiť pouze v noci, avšak je tak vzácný, že není vidieť. Dobře, dost nekorektního nebo korektního humoru. Tuto uveďme na pravú mieru, zrazu sek. Tohle to je přímo pro tebe. Když už chceš točit video o někom jako třeba já, tak ho laskavě zmiň. Ne, že si to v počítači pojmenuješ na pstruh a pak tam napíšeš Falenka, zaprodaný youtuber nebo něco takového. Jo, dělej věci napřímo, protože jako já chápu, jsi ještě mladý klouček, jo, vypadáš tak na 16, takže OK, ještě to. Takže táto celá prvá časť je o tom, aby sa dostal do pozície toho vychovávateľa, ktorý je vzdelaný, nemá teraz za potrebu nadávať. Už nehovorí na kameru tak zblízka a výrazne ako v intre. Sadne si teraz, ukludní sa a rozobere tú tému. Pretože on není ako ostatní youtuberi, ktorí musia byť zásadne zlí kvôli tomu, že by boli mladší. Čo je úplne blbý argument, pretože som sa stretol s ľuďmi, ktorí mali 15, ale mali také názory a rozhľad dospelého človeka, že by ste nepovedali, že proste majú 15. A on sa tu snaží zahrať na tú kartu, že má o pár rokov viac a zlatou múdrosť sveta. Potom natočí video, kde naloží na Zachyho, ktorý je mladší ako ostatní youtuberi. OK, má tam aj za to nejaký hejt, lebo nie každému sa chce pozerať mladšieho tvorcu. A jeho si vybral ako subjekt na navážanie tiež. To je dosť. Ale neboj sa, časem dospieš. Dobře, zmíním tvoje dva hlavní argumenty. Časem dospieš, to je to. Mluvil si o kvalitní kameře a o kvalitním kontentu. Začneme kamerou. Kamera není důležitá, důležitý je zvuk. Pokud jsi vloger, tak je důležitý pouze a pouze zvuk. To je první argument. Tým úplne poslal do prdele kvalitu kamery. Takže vlastne pri vlogeroch kvalita kamery vôbec nie je dôležitá. Vôbec niekedy nezáleží vlogerom na to, aby to prostredie bolo troška zaujímavejšie. Ako napríklad biela stena za sebou. A nerobí to ten optický pojem troška lepší. Není to dôležité. Preto najlepší vlogery na svete ako Zoella. There's a lot of things I really love. Thatcher Joe. What if your dad sees a timeline? Jesus. Kaspar Lee. What if your dad sees a timeline? Jesus. Dávali taký dôraz na to, aby bola vizuálna stránka ich videa pekná. A áno, samozrejme, zvuk je dôležitý tiež, pretože ti tvorí dojem zo samotného videa. Keď má človek na tom videu hlas hrubší, tak pôsobí ho troška autoritatívnejšie. Ako keď má hlas takto tenší a rozprával by som takto celé video. Hneď vám jasné, ktorý z tých dvoch bude budiť rešpekt, alebo sa bude príjemnejšie počúvať. Zvuk je aj pri filme 60%, je strašne dôležité mať kvalitný zvuk. Keď má človek maximálnu ozvenu, nechce sa to ľuďom pozerať. Tak seš zaostrený na pozadí a ksicht máš rozmazaný.
To je trošku chyba, nauč se pracovat s technikou, jo, pokud chceš kázat, ještě nejsi top youtuber, aby si to mohl dovolit. Ty tu kážeš a pozri se, jaké máš video, sadneš si na podlahu před bělou stěnou, ale kážeš s technikou, jak keby si ty bol zakladatel kompozície. My tu máme Stevena Spielberga a Cartier Bresona v jedné osobe, který nám dokáže vysvětlit, ako má vyzerať dokonalá vizualizácia videa. A o tom, že člověk jako youtuber by neměl zaujímat tím, že lidi hejtuje a do všech se naváží a získává na tom sledovanost, ale že by měl prostě zaujmout tým, jaká je osobnost. Mimochodem, tohle je taky osobnost, že říká úplně vše otevřeně a na rovinu. Tuto chcel ukázat svoje karty, že nikdy neklamal, že on je ten nejlepší, protože ostatní výhradně klamu na videa, ale on hovorí pravdu. Já jsem se k vám vždycky vo videách snažil být upřímný a nemusel jsem to takto povedať. To isté by som mohl povedať o tom, jak si vážím to, že pozeráte moje videa a píšete komentáře. Já to nemám potřebu hovoriť v každém videu takto na kameru, aby se vám to vyplaštil na oči a vypýtal si tým ďalšie lajky. Já tak nějak dúfam, že to cítite zo samostatnej tvorby alebo k mojemu vystupovaniu, keď sa spolu stretneme živo na evente. Nepošlom ľudí do prdela, aj keby boli sebomači, sebe starší. Neviem si predstaviť, ako by túto kolega zareagoval, keby za ním prišiel mladší divák. To, že si myslí, že jeho komunita je výhradne staršia než tí youtuberi, na ktorých nakladá, je úplná blbosť. Pretože odberateľ si nahral práve z tých komunít, takže to budú rovnakí diváci. Čím si zaujal ty? Přemýšlím. Byl si v Aleho parťácích, tam si o tebe lidi dozvedeli. Teď chceš gogovať cvičená opička. Jo, chceš asi byl o třech videích. Bum, to ti taky udělal sledovanosť. Rázem díky tomu, že máš nový odběratele a že seš, dá se říct, mezi lidma oblíbený, že tě začínají obdivovat děti, tak ti neuvěřitelně narostlo ego a myslíš si, že... Zas poukazuje na to, že komunita Edina sú deti, ale on pritom decka nemá. Vôbec to nemôžu byť tí istí ľudia. Sám si vybral dôvody, ktoré vôbec nie sú relevantné. Mohol kľudne povedať to, že Edinové videá sú zábavné, že šíria pozitívnu náladu a nejakú emociu. Že možno tí ľudia dali odber, pretože sa im tie videá páčia. Ale treba povedať niečo, čo znie absolútne negatívne a Edina to dá dole. Bol v Aliho parťákoch, vyťahnem niečo, čo ani není teraz relevantné. A je gogová cvičená opička. To, že je to môj kamarát, rád s ním trávim čas a objaví sa v mojich videách, z neho nerobí cvičnú opičku. Len to, že to teraz povedal verbálne, mám teraz zafixuje tú myšlienku v hlave. Edin je taký idiot. Nebo že jezdí s youtuberama na dovolenou. Osobně, já bych s youtuberama na dovolenou nikdy nejel, protože globálně YouTuber. Skoro všichni youtubeři jsou prostě lidi, co nikdy neměli žádný kamarády. Nikdy. A nebo minimum kamarádů prostě byli neop... Jak na to došel? Čítal si môj friendlist na Facebooku? Bol sa pýtať do mojej bývalej základnej školy, či som bol obľúbený? Tak je blbé, že poznám dosť youtuberov osobne, ktorí sú medzi kamarátmi obľúbení. Neviem, či myšlienka povedať takýto výrok ho napadla pri Terry Blitzen, ktorá uznávam je troška introvertnejšia, ale Terry je úplne v pohode v realite. Terry má kamarátov. A prečo je to vôbec relevantné teraz? Prečo by to vôbec povedal v tomto videu? Len preto, aby tvoril negatívny názor. Po minimum kamarátov vlastne byli neobľúbení, třeba Terry Blitzen. Teraz som to povedal a to som ani nevidel. Teraz som to povedal. Barem proste ty youtuberi globálne sú košťata, jo? Jsou to jenom lidi, co neměli kámoši a takhle natáčet na internet, aby se prosadili ve svém nudném a zbytečném životě. Takže tvůj argument o kvalitním kontentu a kvalitním... Ale samozřejmě, on není hlupý a toto mi úplně stačí k tomu, aby jsem skončil s vyjadrovaním k tomuto videu. A doufám, že máme všetkým jasné, že to robí úmyselně. Ještě aj ty slova a vety jsou vybrané na schvál tak, aby vás to vyprovokovalo, aby vo vás něco zobralo a reagovali jste na to. Už jsem mal v pláne to robiť dávnější, ale doteraz jsem se držel právě kvůli tomu, aby jsem tam neposlal nějaký trafik. Gogo se svou editací tam může mít jakoukoliv osobu, ale když použije svůj edit, tak to může být rádoby vtipný pro kohokoliv. Edit. Já jsem Čuráček. Jsem nejlepší youtuber. Wow. Tohleto je všechno. Není potřeba tomu zmiňovat dál, prostě to video bylo směšný. Takže za prvý, musíš chvilku počkat, až dospěješ. Tak za to, že ty svoje videá nestriháš, útočíš za to, že ja to robím a chcem, aby boli kvalitou lepšie. A samozrejme, že to je vtipnejšie, keď to striháš. Skús to niekedy. Steak aspoň strihal Movie Makery, ale striha tiež. Ale vlastne, sorry, spomínal si. Záleží iba na zvuku, nezáleží na videu. Není potřeba tomu zmiňovať dál, proste to video bolo smiešný, takže za prvý. Musíš chvíľku počkať, až dospieš, pak to možná pochopíš, o čem moje videa sú. Lebo ja som kus ďalej. Môžu si tam dokonca... Kámo, ty Edina o vyspelosti nepoučuj. Ty by si mohol brať príklad od Zachyho. On má v toho hlave o dosť viac. Mluvil si tam dokonca o tom, že Duklok byl první, kto začal disit. Duklok nebyl první. Ani Píta byli první. Vidno, že to seriá chce ukázať, že sú lepší než tí chalani, ale... No nic, ja k tomu nepotřebuji nic říkat. A hlavne robí úplne iný content. Vyjádřil dosť jasne a dosť stručne. Mějte se. Pijte vásně, třeba my raketáci jsme opět tady a zmaříme všechny vaše snahy. Mimochodem, sledujte Pokémon seriál, nedívejte se na Pokémon Go nebo nehrajte tu sračku, zabije vás to. Víš, z několik případů. To by bylo všechno, já se s váma loučím a zdar! Další případ, který se chce tvářit vystalo a to, že sledování Pokémon seriálu je to správné, ale všetci ty, čo hrajou aplikáciu Pokémon Go, jsou vymití ľudia, kteří jsou ovečky a išli von. Iba museli sledovat trend, nemohlo ich to bavit, alebo nemohli sledovat aj seriál, aj hru zároveň. Protože my praví!
My generácia. My tú hru hrať nemôžeme, je to sračka. Ja som sa stretol pri chytaní Pokémon Go s majiteľom jednej z najväčších reklamných agentúr na Slovensku, ktorý mi príde ako veľmi inteligentný a sympatický človek, ktorý to má v hlave upratané a už sa v živote dostal na miesto, kedy si nemusí nič dokazovať. A hrá to, pretože ho to baví a myslí si, že tá hra je super. Takže pán kazateľ, nemyslím, že tu je cesta. A celkovo, aby som zhodnotil tohto youtubera, ktorý o sebe hovorí, že je youtuber, ale pritom nosí tričko, youtuberi sú sráči. Takýchto ľudí živí pozornosť, že keď natočí diss na nejakého youtubera, prosím vás, nereagujte na to. Alebo na to reagujte tak, že tí ľudia už si v živote nebudú chcieť kliknúť na jeho kanál. Diváci, nešírte bezhlavo tieto názory na Facebooku predtým, ako sa nad tým zamyslíte. A potom vám dojde, že to je pekný bullshit. Po tretie, sám už porušil vo viacerých videách pravidlá používania na YouTube. Teraz si už na to určite bude dávať pozor, ale keď uvidíte nejaké z jeho videí, kde použil osobný profil niekoho na Facebooku alebo niečo, čo nemá, kliknite na vlajočku pod videom, pretože na to tam je. Jeho video tak nahlásite, YouTube si to všimne. Flagne to ako content, ktorý porušuje pravidlá používania a video mu zmažu. Inak toho viacej nemusíte robiť, takýto kanál zanikne časom sám. A som si istý, že aj na toto spraví vyjadrovacie video a že bude veľmi pracovať na tom, aby ma dal nejak dole. Ale dopredu hovorím, žiadnemu jeho videu sa už vyjadrovať nebudem, dneska som to analyzoval a tým som to vysekol zo svojho života a už to nebudem riešiť ďalej. OK, tretí a posledný z našich subjektov je hejt na Gogoman TV. Musím sa priznať, že toto videjko som ešte nevidel, ale poslali mi ho viacerí kamaráti a povedali, že si ho mám pozrieť. A viem, čo mám od neho očakávať. Som na tento výkrik o pozornosť zvedavý a chcem to rozobrať. Poďme na to. Už keď vidím jeho pozadie na YouTube, ľutujem, že budem na toto reagovať. Musím sa priznať, že o tohto youtubera som ešte nič nevidel. To je nejaké zle, keď robia na seba názor tí, čo robia názor. Keď sa čítam tie názvy videí, mám to vôbec rozoberať? Môj Bubble Tea, Bubbleology. Video pro naši policii. Kabátnik, vaše komenty, názor Gogoman TV. Toto je vyslovene cancer kanál. Keď som niečo povedal zle o tých prvých dvoch, tak toto je úplne, že ten najspodnejší plankton toho reťazca. Však sa pozrite na názvy tých videí, Hogi sa zbláznil. Aby som to uvedol na pravú míru, teďkom v tomhlasnom videu vám řeknu môj názor na Gogoman TV, na Gogo. Přijde mi, že Gogoman TV točí největší hovna na celém YouTube a hodně, ale fakt hodně propadnutý hrudník a vypadá trošinku jako kdyby byl z Arabska. To pak jsem si teraz pozrel. Ale fakt hodně propadnutý hrudník. Tak k tomuto se snad už ani nemusím vyjadrovat, ne? Takže můžeme dát outro a skončit toto video, to nepotřebuje nič k tomu. Oh fucking god, oh fucking he just, tento obrazok je teraz najhodnější. Propadnutý hrudník, zabil. K takejto čerešničke na torte poviem len to, že tu vidíte, keď sa niekto ani nesnaží. Keď vyslovene chce iba vyprovokovať komunitu nejakého väčšieho youtubera, aby tam fanúškovia začali písať: "Nikto nemá prepadnutý hrudník, ty si hlupý." Lebo ľudia sa nechajú vyprovokovať. Fakt, neriešte to. Nepíšte komentári, nedávajte pozornosť týmto ľuďom. Ja to stále teraz robím, takže už by som mal pomaly ukončiť toto video, ale verím, že dneska vás muselo zaraziť už viacej vecí v tomto videu. Ešte takto ku koncu. Ľudia z Xboxu mi hovorili, že ich veľmi zaujíma psychické zdravie ľudí na československom YouTube. A aby bez zbytočnej drámy a debilných komentárov mohli vznikať dobré videá, tak chcú inšpirovať ľudí jedným Xbox Elite. OK, to už hrotím. Chcem vás vyzvať k tomu, aby ste vyjadrili svoj názor a napísali po toto video, čo si myslíte o tom, že sa deje na našej YouTube scéne a prečo začína byť pomaly viac názorových videí ako všetkých hudobných let's playov a vlogov dokopy, že prečo sa z našej obľúbenej stránky, OK, sorry, YouPorn, stáva bulvár. OK, to bolo do mňa na dneska všetko, ľudia. Ak sa vám video páčilo, hoďte like. Výherci vlastne v popise videa, bude tam riadok výherca, dvojbodka a meno. Meno tam bude uvedené 3 dní po vydaní tohto videa. Majte sa, vidíme sa pri ďalšom videjku. Čaute. Huaša.